Teraz som dotočil video a akurát ho idem pomaly editovať. A pozrieš sa na tú moju tvár, ty vole, na toľko vyrážov a znamienok. Ty vole, že vyzerám tam ako dalmatínec, no ale čo už. Užite si toto video. Video. Čaute, čaute, vítam modrovky a dneska som si pre vás pripravil videjko typu Ask. Je to Ask číslo 2. No a písal som vám aj na Ask, na Facebook tentokrát nie. Že dávate mi nejaké otázky, prišlo mi dosť, niektoré možno ani neboli smerené na Ask, ale ja ich použijem do Asku. Why not? It's free. Myslím si, že môžeme sa vrhnúť aj na to. Takže prvá otázka znie, tuto mám notebook, len z neho čítaj otázky, lebo to by som si nezapamätal, to je asi jasné. Ktorá je tvoja obľúbená značka oblečenia? Moja obľúbená značka oblečenia je určite Six Dune. Neviem, či to každý z vás pozná, podľa mňa možno ani nie. Ale je to ten štýl oblečenia, ten taký, že predĺžené veci, úzke rifle, takýto, ten môj štýl, čo nosím oblečenia. Ale zatiaľ to nenosím, lebo napríklad na stránke nahodca.sk tam majú tie veci, majú tam nenormálne perfektné veci, no lenže sú mi tam veľké veľkosti. Ale za chvíľku dorastiem, dúfam, a určite sa aj budem objednávať veci z kategórii Sixth Jun, lebo to je libovka. Libov jak svinia, kámo. Ďalšia otázka je od Jahôdky, tak má násku. Napísala mi, že lyžiarsky bol top. Áno, lyžiarsky bol top. Tento útorok som sa... útorok som sa vrátil z lyžiarskeho, bolo to fakt dosť dobrý lyžiarsky, až na to, že ten sneh nebol úplne najlepší, ale nevadí. Stáva sa v horších rodinách. Napísala mi, že mám dať sem fotku, čo sme sa fotili. Mali sme ako keby taký karneval. A my chlapci sme sa prezliekli za dievčatá. A vypadalo to nejak takto. Jej! Jeden spolubývajúci mi povedal, že tí ostatní sa podobajú na takých tie mužatky, či ako sa to volá, ale že Peťo, ty si čistá žena. Keď si vedel, čo som mal tu napísané. Mal som tam, že 15 eur a som tvoja. Vzadu som mal, že 50% akcia. Ja som lacná, som bol lacná. Ďalšia otázka je, že názor na Smírovú. To je jedna z našej školy. Je to v pohode, no nie, dobre, v pohode baba. Až na to, že je nenormálne taká afektovaná, taká... No ale, neuraz sa, ale no, asi sme si veľmi nesadli. Ale, dajme tomu, že OK, každý je nejaký. Aký máš názor na MH? Ale je to dosť pohode baba, keď treba pomôže všetko, aj tam sa hralo mojim bratom a za to jej veľmi pekne ďakujem. Ďalej, poďme! Čo je MH, ty KKT? Vieš čo, môj zlatý alebo zlatá? Jedinú, kto tu je KKT, je tvoj ocko. Čo máš s Helkou? Už nič. Názor na Bibi Rumanová. Bibi Rumanová je fakt dosť v pohode baba. Aj keď ju osobne nepoznám, ale je dosť slavná aj na lásku aj tak. Asi má 21 rokov alebo tak. Má vlastnú kolekciu tričiek. Má vlastný klip k tričkám. Ktorý vám dám aj do popisku. Určite čeknite to video. Pre mňa je to dosť nadúpané. Je to len také kratšie, ale jeden tam písal pod to video komentár, že je to také, ako keby sú mladé a také ku**. A úplne na to tak neni, lebo ona taká neni. Ale proste k tým tričkám, ten štýl tričiek a ten klip sa podľa mňa úplne zhodli. Takže je to úplne super, si myslím. Teraz som trošku odbehol od témy, že názor na ňu. Takže je to fakt super baba, má 21 rokov, ale vie čo chce, ide sa svojim snom. Ona písala na Asku, že keď bola mladšia, tak jej vadilo, že rodičia sa o ní až tak nieže nezaujímali. A proste, že niečo urobila, oni mi za to pre ani nepochválili. Ale že teraz im za to veľmi pekne ďakuje, lebo sa vie obracať sama v živote. Ktorá je tvoja osoba, ktorú nikdy nechceš stratiť? Tých osôb není jedna osoba,
ako takto kamaráti, hej, jasné, že títo kamaráti, nechcem vám ich stratiť, ale hlavne koho nechcem stratiť sú rodina, dedo, babka, krstní, bratranci, sesternica, tak. Fotku osoby, ktorú ľúbíš? Yeah! Ľúbim sám seba. Hey. Ľúbíš ma? Áno, anonymov ľúbim najviac na svete, to proste... Anonym to je proste moja láska. Každý anonym je moja láska, to sú proste milenci, koko. Nechápem, ak niekto môže dať otázku, ľúbíš ma? Bez podpisu. Proste dá anonym, ľúbíš ma. Tak to môže byť, ty koko, moja starka, taký bezďak na bežnej ulici. To môže hoci to napísať, takže ja neviem, či ťa ľúbim alebo nie. Ale teda neľúbim nikoho, takže nie, neľúbim ťa. Táto otázka mi prišla pred 10 dňami a tá... čo ju tú otázku písala, mi napísala, že prosím ťa odpoveď, lebo že ma niekto sleduje z Anglicka, čo som strašne veľmi rád, dám ti like. Je to otázka, že ako trávim Valentín ja a že či ho trávim sám alebo s niekým. Ja Valentín trávim tak, napríklad tento rok Valentín bol taký, že som sedel doma a sa mi zdá, že som vtedy som strihal akurát video. Keby mám frajerku, tak možno by som bol s ňou alebo neviem, ale keďže som frajerku nemal. What you say? Ja strávim sám doma a asi som vtedy strávil video, takže tak. Urob video 7 second challenge s Dávidom. Táto otázka už tu mám tiež dlhšie a odvtedy som točil 7 second challenge s Alanom, ktoré budete mať dole v popise. Urob video ohľadom make-up, akože make-up challenge s Nikou alebo Kamčou. A zajtra štvrtok by som mal točiť video s Nikou a zrovna make-up challenge a takže dúfam, že nám to vyjde a nejaký ten cez nejaký ten víkend by som chcela, aby to bolo na internete na YouTube, takže čekujte to tam, nejaký ten víkend tam, dávam vedieť, keď to natočíme presne a keď to tam bude. S kým si chodil naposledy? Naposledy som chodil asi s tou Nikou. Teraz mi prišla otázka, že daj názor na Niku, je to úplne v pohode baba a ospravedlňujem sa hlavne jej, čo som povedal v prvom videu, že 13-ročné dievčatá sú také a také. Viem, prehnal som to, nemal som ju hádzať do toho istého vreca, ako sú napríklad tie horšie. Ona je podľa mňa dosť v pohode baba a viem, teda bude vyzerá ako dement, lebo predtým som ju nadával a teraz hovorím, že je v pohode pre mňa. To je úplne v pohode baba, keď treba, pomôže mi aj takto. A tak. Jedno dievča mi tu napísalo, náskuje, že Sašík. Tiež nepoznám osobne, ale sa mi dá, že je z Podbrezovej, nie Podbrezovej, z Valaskej. A v niekade tade. A napísala mi, že či budem pozdravovať aj do videa, keď áno, tak ju mám pozdraviť, takže... Ahoj! Čo teraz práve chceš? Teraz práve chcem asi toto. Ale dovolí to nemôžem, lebo točím pre vás videjko a ja som rád, že konečne som si našiel čas ho natočiť po dlhšej dobe a som rád za to, že teraz to točím videjko a nespím tu tam, hej. Takže teraz chcem asi točiť video, ktoré sa mi to darí točiť a točím ho. Mám dať názor na moje spolužiačky. A tak, si myslím, že pohode sú. Nie sú to dávke také rozmazlané. Neviem hovoriť čo. Takže, dobre. Ďalšia otázka typu milujem ťa veľmi. A jasné, že od koho? Preca od anonymu. Tak prečo nie mi nenapísať milujem ťa veľmi, ale nepodpísať sa. Viete čo? Ak mi chcete napísať, že ma milujete, alebo ma ľúbite, alebo neviem čo všetko, tak mi sa prosím vás podpíšte. A keď sa hanbíte sa podpísať, tak mi napíšte do Messengera, alebo mi to poďte von, alebo mi to proste nehovorte. Posledná otázka je, že ktorá je tvoja obľúbená pesnička? Neviem, ja počúvam viac menej tie elektro, alebo od nejakého Kali, Pilsi a tak, od nich nejaké tie pesničky sú dobré, niektoré. Napríklad od Kaliho tá posledná Veľa slov, tak to je už iná bomba. Dobre, moje zlatý krásny. Sme u konca Asku. Nezabudnite, zajtra točím video s Nikou, dúfam, že nám to vyjde, držte palce. Dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, určite ma nezabudnite podporiť v ďalšej tvorbe.
nahačte tu nejaké tie lajky a ja sa s vami zatiaľ lúčim. Majte sa krásne a čauky. Kokos. A môžeš mi strihať. Hej.